Takže chcela by som poblahoželať trénerovi Olšanskému k výhre. No, naše odhodlanie a dobrá nálada a srdiečko hrať hádzanú ostalo asi niekde v autobuse alebo tuto hore na káve. Nedarí sa nám strelecky a s tým počtom hráčov, ktoré máme, ešte dnes dve odohrali v 38 horúčkach, takže celkovo sme hrali zle, nevychádzala nám obrana a tým pádom ani v útoku a Simona Sulovská nemohla všetko zvládnuť sama. Asi všetko. Ďakujem. Chcem tiež povedať, že som sa maličko obával tohto zápasu, lebo sme tam mali, tiež nám chýbali nejaké hráčky, ktoré mali nejaké zranenia, bolačky, nejaké choroby, čiže malinko, ale našťastie nás je viac ako u supera hráčiek, takže som rád, že baby zabrali. Zase sa budem opakovať, lebo som rád aj za to, že si zase všetky zahrali, čo je vždycky fakt veľmi dôležité aj pre mančav, aj pohodu snáď až na brankárku, ktorú som nechcel meniť, lebo tiež potrebuje sa dostať troška do tempa aj na dlhší zápas, čiže 60 minútový, aj keď naposledy som to ich dal na polovičku v Trenčine. Som spokojný s tým, dievčatá splnili všetko, na čo sme upozorňovali a ja len dúfam, že to bude ďalej takto pokračovať a tých výkyvov alebo tých nedostatkov tam bude vždy menej a menej.